Čaute, takže chcem sa vám predstaviť, som tu jak Lukáš a hrajem multiserver na multiplayer. Tu je môj bar, vám ho ukážem. Dneska si nič nebudeme ukazovať, len vám ukážem môj bar. Takže ja tu mám tieto veci, potom tu mám takéto veci. Môj tajný sklad vám neukážem, lebo to je tajné. Tu mám CD, toto, ukážem vám, ako vyzerá vonku. Takže vonku tu máme terče, posedenie, bazén, saunu a tu si môžete prečítať zimná voda. Voice len zo sauny. No, tu je sauna. Takže to je všetko a zvyšok vám ukážem niekedy. Tak čaute.